Čaute, zdravím vás všetkých, dneska som tu ja. Vítajte pri druhom dieli tohto videa v Taliansku, ktoré je more. A budeme mať k tomu ešte aj jeden bonus. Na záver. Ja vám prvé idem trochu ukázať to more. Aha, tu je Damik. Damik, čau! Jak je vo vode? Teplá, nie? Fajná je, no. Že fajná je. Tá voda má možno 25 stupňov a v Poprade koľko je? 16. 16. Ráno 7. Ráno 7, hej. Ráno je v Poprade 7 stupňov, no čo vám poviem. Takže ja vám toto trošku idem takto ukázať. Ideme ešte viac do vody. Tam pôjdeme na tú šmykálku. Chcel by som ísť ju aspoň raz vyskúšať. Tak dúfam, že vyskúšam. Ľudia, keby sme šli až tam fest ďaleko, tak tam pri tyčkách je voda takto kolena možno nám. A potom ide už do hlbšie, tak do 2 metrov. Ale potom, keby sme tam prepali takých 20 metrov, tak by sme zase dostali. Ukážem vám trošku aj dole, máme teraz také trošku vlnky, ako vidíte. Máme tu aj trošku vlnky. Také mini. Idem vám teraz ukázať trošku aj pod vodu, že ako to vyzerá. Takže ideme. Takže takto ľudia nejako ideme ešte aj na spodok trochu. Trošku taká špinavá je. Máme tu ľudia aj také, že vlny. Teraz také menšie som rozprával. A tá voda nie je taká čistá, jak v Turecku, pretože tam fakt boli tie kamienky. To by tiež bola taká čistá, lebo keď sa pozriete, neviem, či vidíte, to je to isté, ale je tu piesok, takže to moc nevidno. A chytali sme tu aj, neviem, či to bol hrak alebo kravy, stále s tom iným, ale proste sme to tu chytali, bol asi 20 sme ich pochytali. Ráno je ich tu veľa, lebo ráno sú fest veľké odlivy, tak je ich tu dosť veľa, ich fajne vidno. Takže takto nejako, no. Takže máme, vonka. Takže ľudia, z morda to je asi všetko. Nemáme tu žiadne také, že mostíky, aby som skakal ani nič také. Takže z mora zatiaľ tak. No a ľudia, už som zabudol, ešte máme pre vás bonus, na ktorý ideme. Máme pre vás ešte taký bonus k moru, tak ideme. Ľudia, takže my ideme na tú žltú, čo je tam posledná, ako môžete vidieť, tá rovna, tam. A ide aj Damik s nami, ahoj Damik. Ľudia, takže my už ideme tuto. Ľudia, takže my už ideme aj s Damikom, ja to teraz kerujem. Ako môžete vidieť, tu je taká palica. Damik, ako sa ti ide? No už sme skoro tu. Ľudia, takže ja už som tu na šmýkalke, ako môžete vidieť, Damik je tuto. A už sa ideme šmýkať, ja sa asi šmýknem ako prvý, ale nie je toto ešte mokré. Musí to byť mokré, takže pozrite. Netočte, háčem kotvu. Háč kotvu! Dobre, pozrite. Tu máme, Sofínka, malú vodu, takže okuliare ti netreba. Teraz šiel Damik a teraz idem ja, pozrite na mňa. Čakajte. No, takže ja už som tu. A idem sa švíknúť, takže môžem, hej? Á, dobre. Zimná celkom, ale dobrá. Dobrá voda, no. Pozrite, ak sme ďaleko. A stále tu. Stojím.
Ľudia, takže idem ja, dám ich tu šopa. Idem. Dobre, Damik, ty ešte nejdeš na túto šmykálku? Nie. Prečo? Hej? To musí vykáliť. Dobre, dobre. Tak, to ste vydali teraz vodu, ja sa ešte pôjdem pošmykať trochu, aby ste to mali trochu natočené. Na tú šmykálku tam hore pôjdeme. Ľudia, takže ja idem teraz dole hlavou, pozrite. Tu sa otočím na šmykálke, pozrite, počkajte. Ľudia, takže ja som sa otočil, môžete vidieť za mnou, že je šmykálka. Takže ja idem sa šmykáť. Môžem? Počkajte. Idem. Fuj. Čo? Dobre som šiel dozadu teraz, pekne. Ľudia, takže ja idem ešte raz po... No, takto tu pôjdeme. To počkajte. Dobre, ideme. Super. Hej, tak loďku ber. Ajde! Čakajte, Darto, to musím nasmerovať. Ale pozrite, ako ide. To je čudo, nie? Čakaj, poďme bližšie. Tak. Haló? Dobre. Prepáč, Davík. Pozrite, ja som mojho kameramána tu, one. Zafrkal s vodou. Kameramána som už plechal. Chod si sa do lodi, za chvíľku už odchádzame. Jasné. Dávaj. Toto som ja, Samuel. Takto viem plávať. Idem nastúpiť na loďku. Toto sú moji piráti na mojej lodi. Toto je Kajka. Toto je Julko. Damik, MK. Tu sú dve žubrenky. Týmka a Sofia. Týmto vás zdravíme. A tu je náš Samuel Morský vlk. Poďme. Šipku. Bombu. Bombu, davaj. Bomba. Poďme, Samuel. A je tam. Super, ľudia. Tu do boku? To ani nedostane, môj milý. Davaj. Davaj. Ľudia, takže ja si idem pešku svojho salto, alebo neviem, čo to bude. Taký možno na chrbát a po narovenu. Takže ideme. A zdraví vás kamera, mám... Ahoj! Taká hlboká voda? Na špičkách stojím.